Osme kolo Nike Handball Extraligy sa odohralo v sobotu, no pre pohárové povinnosti Považskej Bystrice, ktorá prešla cez litovský Klaipedos Dragunas, ktorý v odvete druhého kola zdolala pred domácim publikom 26-22, svoj zápas 8. kola proti Hlohovcu odohrá v stredu 27. októbra. Ako prvý odštartovali sobotnejšiu 5-zápasovú nádielku Bojničania, ktorí hostili 7. modru, a kto očakával vyrovnaný súboj, nemýlil sa. Nerozhodný stav svietil na ukazovateli až do 19. minúty, keď paradoxne po vylúčení hosťujúceho Bernera sa modra ujala vedenia zásluhou gólu Mišovicha. Zverenci Tomáša Mažara však zbrane neskladali, v obrane sa predviedla nová posila zo šale, skúsený pivot Andrej Petro, cez ktorého mali hostia veľký problém sa presadiť a onedlho bolo vyrovnané. Dva presné zásahy z ruky Tomáša Čura, ktorý sa zastavil na čísle 9, a tiež Nikolasa Farkasa odskočili v závere polčasu na 3 góly a na polčasových 13-15 upravil Vladimír Buvala. V 36. minúte Bojnice znova vyrovnali po presných zásahoch Buvalu s Michalom Blahom. Rozhodujúca šnúra 4 striel sa podarila domácim v rozpätí 5 minút od 40. do 45., po ktorej vyhrávali 23-18. Modrá ešte stiahla v 49. minúte na 4 góly, no po vylúčení Lackoviča znova stratila množstvo cenných síl, čo Bojničania využili na zveľaďovanie náskoku. Necelých 5 minút pred koncom viedli 29-22 a v závere húževnatá modrá už len kozmeticky upravila. Posledné slovo v zápase mal domáci kanonier Michal Blaho, autor 8 gólov, ktorý upravil na konečných 32-25. Okrem Blaha ťahali Bojnice strelecký 7-gólový Vladimír Buvala, po 5 presných zásahov si pripísali Martin Ďurejka s pivotom Marekom Pálešom. Nová akvizícia v bojnickom drese Andrej Petrov sietil v úvodnom zápase v novom týme 2 góly. Modranov už tradične potiahol 9-gólový Tomáš Čur, 4 góly pridal David Mišových, 3 zaznamenal pivot Vladimír Lackovič. Bojnice sa po víťazstve posunuli na 9. priečku v tabuľke práve za 8. modru. Tatran Prešov zvládol aj 8. súboj v najvyššej domácej súťaži. Na domácej palubovke Tatran Handball Areny zdolal šalu 32-26, no opäť sa nevyhol rozpačitému úvodu. Hoci zverenci Slavka Golužu otvorili skóre, v 5. minúte už bolo vyrovnané a hostia, ktorí pricestovali do metropoly Šariša v počte 11 hráčov, sa dokonca ujali vedenia po presných zásahoch Adama Lukačína a Tomáša Bogára 6-4. V šalianskej bráne sa zaskvel Simon Cerovský a v 13. minúte už viedli Lukačínovci 8-5. No a tento stav si udržiavali aj naďalej. O 4 minúty neskôr Demčák zvyšoval na 11-8. Následne si však hostia začali čerpať streleckú dovolenku, ktorá trvala neuveriteľných 12 minút. A to pochopiteľne využije aj menej kvalitný súper ako Tatran. Úradujúci majster sa rozbehol a 6-gólovou šnúrou otočil stav a dostal sa tiež do psychickej pohody. Za stavu 16-11 prestriedal aj tréner Goluža a príležitosť dostali aj hráči z druhého sledu vrátane talentovaného Marka Antla. Šala ešte v závere prvého dejstva skresala polčasový rozdiel na 3 góly. Prestávka hosťom prospela, po dvoch presných strelách svojho najlepšieho kanoniera Šimona Michneviča stiahli na jediný gól. Tatranu sa však opäť podaril 4-gólový únik, no na viac ako 5 gólov sa mu odskočiť nedarilo, zásluhou obetavého výkonu a obrane hostí, ktorá neprestávala šlapať na plné obrátky. V závere sa na palubovku opäť dostala prešovská omladina, ktorá svoju šancu poriadne uchopila za pačesi. Jakub Kravčák zvyšoval 40 sekúnd pred koncom na 32-25, no gólovú bodku nasadil Martin Lúžica, ktorý upravil na konečných 32-26. Prešov potiahol najmä 10-gólový Sergio López, 6-krát presne trafil Pedro Pačeko, po 4 góly dali Pavel Hernández a Tomáš Fech. V drese šale, ktorá si za tento výkon zaslúži absolutórium, sa najviac darilo 7-gólovému Šimonovi Michnevičovi. 5 gólov pridal Tomáš Bogár, 4 Štepán Souček. Prešov tak naďalej zostáva jediným neporazeným tímom v celej súťaži a v tabuľke mu patrí prvá priečka. V útorok čaká Tatran druhé vystúpenie v rámci Európskej ligy, keď sa s bundesligovým Fixe Berlin stretne na jeho palubovke. Šali patrí v tabuľke 7. miesto. Vynovená topolčianska hala, ktorá bude dejiskom nasledujúceho reprezentačného zrazu, hostila súboj húževnatých domácich s tretím celkom tabuľky HK Košice. Liptákovci pricestovali do Topolčian s 12 hráčov, no s odhodlaním odviesť na východ oba body. Po vyrovnanom úvode začali chcieľ naberať reálne kontúry v 11. minúte, keď po góloch Patrika Hruščáka s Erikom Ľochom viedli Košičania 7-4. O 3 minúty však Filip Kováč strelil kontaktný gól a domáci sa snažili udržať na dostrel, čo im veľkou mierou bránil najmä famózny Michal Schejbal v košickej bráne.
Hostia ťahaní streleckým Matúšom Hriňákom a Martinom Stráňovským vyhrali polčas napokon suverene 19-11. Po prestávke pridal ďalší gól Vladimír Guzi a s domácimi to nevyzeralo dobre. Následne však dvoma presnými zásahmi z ruky Kristiana Filipejeho a Viktora Donosa ukrojili z náskoku a v bráne sa tiež chytil Marek Javorček. Troma gólmi v rade stiahli v 42. minúte na 18-24, no Košičania si trpezlivou hrou strážili náskok, pričom naďalej čaroval brankár Schejbal. V 52. minúte prišli za priamu červenú kartu hostia Omelicha a následne Vanek dotiahol na 5 gólov. Liptákovci ale šnúrov troch zásahov opäť odskočili a o víťazovi nebolo pochyb. O goly Háka sa postarala šestica hráčov, pričom najviac 8 ich nasúkal pivot Erik Ľoch. Po 6 zaznamenali Patrik Hruščák s Martinom Straňovským, 5 gólov mali na konte Jakub Dani s Matúšom Hriňákom. Zvyšné 3 vsietil Vladimír Guzi. Domáci si pušný prach rozložili na celý tým, pričom najviac 5 gólov nastrieľali Montesino s Donosom. HK vyhral zaslúžene 33-27 a po 5 triumfoch v rade mu naďalej patrí 3. miesto v tabulke. Zároveň bol jediným tímom, ktorý v 5-zápasovom sobotnejšom programe dokázal naplno bodovať na palubovke súpera. Topoľčany sú 10. Novozámčania po rozpačitom úvode postupne nachádzajú recept na svojich súperov. V 8. kole hostili zverenci Petra Sporného nováčika zo Záhoria. Aj oni sa presvedčili na vlastnej koži, že ambiciózneho nováčika neradno podceniť. Vyrovnaný priebeh začali domáci nakláňať na svoju stranu v 16. minúte, keď po góloch Jakuba Krajčíra a Mareka Tylandyho odskočili na 10-6. Od 23. minúty však zverenci Petra Olšavského nedovolili 5 minút súperom streliť gól, zatiaľ čo oni postupne skresávali náskok. A 5 minút pred prestávkou skvelý Roman Valachovič zaznamenal kontaktný gól na 13-12. Aj do šatní odchádzali Zámčania len s najtesnejším vedením 15-14 po góloch Mária Prevaja a Daniela Poláka. Krátko po zmene strán zásluhou technických chýb hostí Zámčania šnúrov troch presných rán z ruky Krajčíra, Ieša a Šalgoa odskočili na pohodlných 20-17. Záhoráci si cestu za vyrovnaním komplikovali nedorozumeniami v obrane a vylúčeniami v tom najnevhodnejšom čase, keď sa im darilo zlomiť najväčší nápor súpera. V 49. minúte posunul domácich do 5-gólového vedenia Bálin Dňári. Na 5 gólov upravoval aj 6 minút pred koncom hosťujúci Jozef Petráš. V tom čase už nikto nepochyboval, že Zámčania dovedú zápas do víťazného konca napriek sympatickému odporu hostí. Zámčanov ťahali najmä 8-gólový Marek Tylandy, 7 pridal Jakub Krajčír, po 6 úspešných striel si pripísali Patrik Iješ a Ivan Timoščuk. V drese nováčika sa tradične darilo autorovi 7 gólov Romanovi Valachovičovi. 6 presných zásahov pridal Daniel Polák, 4 Mário Prevaj. Nové Zámky tak v súboji, v ktorom sa defenzívy mierne šetrili, zdolali Záhorákov Stupava Malacky 37-30 a ťahajú trojzápasovú víťaznú šnúru, po ktorej sa usadili na 6. priečke tabulky, ktorú Záhoráci uzatvárajú. Rovnako trojzápasovú šnúru ťahá aj bratislavský ŠKP, ktorý sa však v súboji s košickými Crows natrápil a o víťazstve nad 9 hráčmi, ktorí do hlavného mesta pricestovali a boli v stave hrať, rozhodol až v záverečných 20 minútach. Hostia sa dostali do najtesnejšieho vedenia po gole Matúša Miňa v 7. minúte. V zápätí však prišli o vylúčeného Pirožeka, čo Bratislavčania využili a po presných zásahoch Mikeciho s Vargom naklonili misky váh na svoju stranu. Netrvalo však dlho a húževnatí hostia nielen vyrovnali, ale opäť najtesnejšie viedli. Vo vedení sa súperi striedali počas celého prvého polčasu, ktorý sa skončil nerozhodne 12-12, pričom posledné 3 minúty gól nepadol. Akurát domáci prišli na 2 minúty o vylúčeného Birdahiča a tak do druhej časti vstupovali v početnom oslabení. Úvod druhého dejstva sa niesol v navlas rovnakom duchu ako celý prvý polčas. Po každej chybe nasledoval trest v podobe gólu. Každé zaváhanie súperi okamžite využívali. Až do 40. minúty, keď po presných zásahoch Mikeciho s Tomášom Kyselom odskočili domáci na 2 góly. Tíme Crows, ktorí mali na striedanie len 2 hráčov, začala postupne úradovať únava a neboli schopní na každý gól odpovedať rovnako. V 52. minúte sa zverencom Martina Spuchláka podaril trojgólový únik, z ktorého sa už vrany nespamätali. Posledné slovo v zápase mal Radoslav Anton mladší, ktorý uzavrel na konečných 27-22. V bratislavskom týme sa strelecky najviac darilo 8-gólovému Marekovi Mikecimu. 7 presných zásahov mal na konte skvelý Vladimír Radkovský. Košické vrany potiahol navrátilec Dánska 6-gólový Matúš Miňo, o jeden zásah menej nazbieral Jakub Majerský.
Tri presné rany mal na konte nestarnúci Roman Pecha. ŠKP po treťom víťazstve v rade patrí v tabuľke 5. miesto hneď za Považskou Bystricou. Crowe sa posunuli na 11. priečku. Za výkon v poslednom súboji si však zaslúžia veľké uznanie.